nechajte sa očariť rezbárskym umením. Čo bolo prvé, práca či koníček? Koníček, jemný, ale potom z toho vznikla práca. Aj čarovnou chalupou v Kremnici. Tento domček sám o sebe vyžaruje určitú energiu. Nie sú tu žiadne zvady, škriepky. Tu je len radosť, smiech a láska. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.